Ideme s Adamkom. Oh yeah. Yeah. Dojedli sme obedík, ale som ho nestihol natočiť, lebo no dobrý bol. Ryža a tak. Ideme na timeout do domov, na Intrak, oddychnúť si. Prestávka. Ešte tento úryvok dramatický. Teraz sa sústreď, samoobslužné pokladne. Priznávam otvorene, samoobslužné pokladne v supermarketoch neznášam. Toto je najlepšie. Napríklad v Čechách to vedia, lenže súčasné SMP, slovenská národná povinnosť je byť väčšine nasratých. Ajaj, no táto knižka. Iba tak, zachránca k tomu môžeš. Kúpi si teraz túto knihu. V každom dobrom vydavateľstve. To si zabudol telefón doma? Nezabudol, som si schválne nechal, aby som mal detox konečne, to ty by si nepochopil nikdy. Ty si čo závislý, dopamín, Ruska, ovládaný WhatsApp. Ja som múdry, takže ja si prečítam iba tak, iba za 4 € teraz. Anton Lauček, najlepší profesor. Prečítaj dačo z tej knihy, dačo zaujímavé. Ja čo dobre vám prečítal. Čo sa mu stalo? Čítal iba tak. Prestávka, koniec. 12:47. Koniec prestávky. Konečne sa ideme akademicky vzdelávať. No neviem. Koniec prednášočky. Kámo, to je super, ja som chcel rozpotvoriť, toto mám teraz. Ideme na multimédia práve. Ideme domov. Peng, no. Tak sme došiel. Čo tu obsmrdáš? Mám tam... Nie. Obom? Bude utočiť? Budem musieť vypípať. Prečo? Píp, píp. Čaute, dneska šéfer cvičí normálne rare side. Koľko to máš side. Toto je môj obľúbený cvik. No, prepadli ma. Vieš, keď ti Už ho máme. odíde telka, taký ten error. Klipiev. Také oči mala. A dieťa má. Ja toto len presne. Dobrý deň. To ja vás To je tvoja robota? Počkaj. Toto vlastne, ja som to nakreslil, tento obrazok celý, ja som nakreslil. A Jožo dostal za úlohu, že auto dať prejsť z neho. No. Tak. Celkom pekne ako... Ide to. Yes. Áno. Toto je update. Ideme naspäť. Čo mali sme 1 hodinu, ideme naspäť. Lebo proste máme voľno teraz, 100 hodín. No. A čo chceš Adam povedať? Dneska to vyzerá byť ako nádherný deň, máme množstvo plánov. Dobre, nechaj tak. Som nezjedol obed. Takže toto je sirček a je. Vy ste nejedli? Kávička. Yeah, I am a menace. Keep me a ratchet like 10. Adamko,
Ideš dostať Humboldt? Ideme hrať s kolegovcami, ideme sa úplne Toto je LeBron James, toto je Štefan Onej, Kari. Štefanovi Karimone, kečka stojí. Dobre. Takže čaute, teraz tu hrá Joško, dali sme striedačku. Ide Dano. Naspäť Jožovi. Aha. Naspäť Danovi. Hell yeah baby. Trojka. Joj. Joža, malý chalan. GG. Dobré ráno. Dobré ráno. Tam bývame, v tomto intráku. Ideme skrátka kopec. To bolo podmienkou, to bolo najdôležitejšie, čo mali vedieť, lebo ten, kto vedel rečniť, tak ten dosiahol také méty, ktoré sa ako vyžadovali v spoločnosti. Deň. Na Unize, tam pozerať celý hrad. Čo sa deje? Ako tu je plno. Že vraj tam ideme povyhrávať nejaké Red Bully a sa. Hej? No, dobre. Pozri, čo tam majú. Okay. Žumbaj. Čo tam je? To je Lauček srdcom učiteľa. Ja som natočil ten vám. Tebe. Wow, picka. Jaj. Čo máš, Stanko? Gordon Ramsay approved. Oj. Čajna. Dobre, tak papkaj. Naučilo sa začína na E. Okay. Čo na to povieš? Bez komentára? A ešte má zaseknutú ruku v scrollovaní normálne. Dnešná generácia. No Chlapci, slniečko. Juhu. Nádherne, najlepšie časy sveta, vidíš to vysvetlo. Utiekli sme zo školy, už sa nám tam nechcelo byť. Pomoc, Dano nás uniesol, pomoc! Was always like to take charge of this boy. I shall plead to the committee who has taken charge of Že po 5 hodinách môžem povedať, že sme skončili, bo ideme domov. Juhu! Kúženku. Odchádzame. Odchádzam z tejto izby. Dominik, povedz mi názor na tento týždeň taký. Limetenca! Ide. Limetenca! Počkaj, a tá kačička, jak je na to, to je... Limetenca. Kto prvý povie dostane Aj som to nedopovedal. Haló, si na príjme? Haló!